A to je blbosť. Ono to musí simultaneously tie 3 série. Je krv. Hej. Padá cez svety, cez portály v poslednom. Tak prejde i cez Akotar. Ahoj, ja som Paty. Ahoj, ja som Maťa. A vítame vás pod lampičkou. Dneska máme jedného člena chorého. Vlastne som. Ten hlas, ak mi dáko bude preskakovať, nevšimajte si to, som v pohode. Emocionálne nie, ale... ale... To vieme všetci. Vlhká jaskinka, no to už som poznamenaná do konca života. V dnešnom videu si prebereme konšpiračné teórie, alebo skôr vytvoríme konšpiračné teórie okolo autorky Sarah J. Maas. A popri tom si spravíme korunky. Konštrukcie sme museli robiť akože v predstihu, lebo pôvodne sme to chceli zmotať na video akože celé. Toto je už druhý pokus. Lenže zistili sme, že samotnú konštrukciu by sme robili len 4 hodiny. Tým z vás, ktorí sem chodíte pravidelne, že veľa z vás ešte nemá odber. Takže bolo by dobre to napraviť a taktiež chcem poďakovať, že sme presiahli 100 odberateľov, vážim si to. Ty robíš aj zvukové efekty dneska? Áno. Wow, na to, že je chorá. My si začneme robiť korunky a popri tom si preberieme konšpiračnú teóriu okolo Akotaru, v čom ja budem totálne mimo. Začala som čítať prvú knihu, pretože ma donútila. Čo sa tam deje? Aspoň? Plus minus autobus. Moc som sa neposunula v tej doby, než si sa ma to pýtala naposledy. Takže stále som v pasáži, kde on premohol tú príšeru a začínajú vyvíjať nejaké connection. Takže nič moc. Takže na začiatku knihy necestujeme robte. V tretine. Rozobereme si Akotar, Mesto Luny a Trón zo skla. Ja si začnem robiť tu na popri tom základ, takže... Nie sa zmizla korunka, ja nemám. Máš na hlave netreb. Keď si zoberieme, aká je tvoja najšialenejšia teória ohľadne tejto série? No, popravde ja už ani neviem. Ja by som povedala, že všetky, čo som čítala, tak majú trochu pravdy. Nemajú trochu pravdy. Ale chcem povedať, že my sme už nejaké teórie začali špekulovať a konšpirovať, keď sme natáčali minulé diely a práve k tomu sme sa i dostali. A musím priznať, že niektoré boli šokantné, hlavne vo chvíli, keď sme zistili, že pár postav zmizlo v Tróne zo skla, alebo že niektoré veci neboli úplne akože legit, že s niektorými postavami ani netušíme vlastne, čo sa stalo. Napríklad Dorienová matka. Holin sa volal, neviem, či jak to volal. Neviem presne, jak sa volali. Dobre mu je, ako mu je, fajne mu je. Tuto som nejak presrala trošku. Tam sme dosť tak polemizovali nad tým, čo sa s tými postavami vlastne stalo, lebo autorka nám to ako inak zase nepovedala. Podľa mňa chce, aby sme všetko dali, že ako my uznáme za vhodné. Viete? Je, že ťa nechá špekulovať doslova. Hej! Čo si myslíš? Na druhú stranu tieto špekulácie neviem, či sú úplne legit, lebo ja som už videla také teórie, že aj ty, čo si prišla s tou teóriou ohľadne Lídie a jej detí, tak to bolo úplne že wow, ale to asi ani diváci nevedia, lebo ja si myslím, že to bolo v tom podcaste vystrihnuté. Hej? Ja si myslím, že Lídia a jej deti, keďže tam povedala v Crescent City, neviem v ktorom, Mesto Luny, sorry. Teda druhá alebo tretia kniha, ale tretiu tretia. si nedočítala. Nie, takže... ale to nemusíme riešiť. Riešime to vlastne každý jeden diel, že niekto nemá niečo dočítané. Ona povedala Lídia, že ona je z Old Bloodline.
Neviem, jak sa to prekladá, sorry. Nejaká stará proste pokrvná línia Áno. nejakých nadprirodzených bytostí. Áno. A zaujímavé, že sa premenila na jelenia, či čo to je. Laň. Presne. Jej syn, deti sa tiež volajú tak zaujímavo, plus má zaujímavý prsteň. Ja si myslím, že Lídia je dačo pokrvné za Eileen. Z Eileen, alebo myslíš s predkami, čo tam oxidovali? No to neviem, pretože to, čo som videla na TikToku, poukazovalo na prsteň, ktorý teoreticky... A to je blbosť. Ono to musí simultaneously tie 3 série, kvôli tomu, že Bryce sa stretla s Rhysandom. Keď navštívila vlastne krajinu ako tá. Áno. Respektíve Ernestou. To je presne tá postava, ku ktorej ja mám výhrady inak nejakým spôsobom. Hej. S Nestou? Hej, lebo vlastne... Nesta je zlatinko. Začala som čítať ako Tar a moc ako s latinkou mi nepríde. Taká toxická. Akože myslím tak, že keď som čítala Mesto Luny, tak mi prišla celkom akože sympatická. No je typenka. A potom som začala čítať Akotar a povedala som si, že asi až taká zlatá nebude. No sa to všetko vysvetlí. Ale hej, to sa vysvetlí tak, ako ja mám veľmi veľký pocit, že dneska niekto skončí s vypichnutým okom minimálne. Bryce bola vo svete Akotar v Paritiene. Pripiati, ako som to nazvala. ale ono, keď je to tam napísané, tak mne keď sa nechce premýšľať nad tým, jak sa to vyslovuje, tak to skoro prečítam, jak pripiať, lebo proste znie to podobne. Čo ješ, možno aj nejakú Černobyl tam objaví po prečítaní. Keďže to vyzerá ako London, britské ostrovy, isto, tam nájdeš. Možno sa dostaneme i k Trumpovi. Čo ty vieš? Ďalšia konšpirácia. Ale že ona má prsteň od sveta, kde je Eileen. Je strašne zaujímavé, aké je to podobné. Tak svety Sarah J. Maas. Oni sa nejakým spôsobom tie veci opakujú, hej, symbolicky, vlastne rieši sa tam podobná tematika. Najhoršie na tom je, keď vyrábate takto korunku, tak sme zistili, že vyrobiť konštrukciu z úplne hrubého drôtu nie je funny záležitosť. Funny. A zase vyrábať ho z mäkkého drôtu je tiež tak trochu pain in the ass. Ty vlastne máš teóriu, že Lydia nejakým spôsobom je Eilenina, ja neviem, praprateta alebo niečo podobné. Hej. I keď ťažko povedať, lebo ktorý svet vznikol skôr, vieš. Ako vieme, že napríklad autorka mala napísaný Trón zo skla od 16 rokov. Keď si pozrieme tie príbehy, ako sa dejú a keď si vezmeme, že Akotar funguje súčasne v meste Luny a vieme, že v každom svete sú portály, mne to príde ako... Všetko sú paralelné. Áno, ako keby sa to odohrávalo ako v nejakej súbežnej rovine. Odohráva sa to zo súbežnej rovine. A vlastne... Sú to len iné svety. To je ako keby si zo Zeme odbehla. To boli. Pokračujeme. Odbehla zo Zeme na Mars. Hej, dajme tomu. Čo sa týka mojej najšialenejšej teórie, tak my vlastne v Tróne zo skla vieme, že existujú nejakí zlí princovia. A oni boli, koľký to bratia, traja? No. Tam sa spomína len o 2. Pretrhla si mi niť. Skoro ako ja tento drôt.
Poetické prirovnanie. Máme tam nejaké záporné postavy, ktoré sú z nejakej dimenzie, nikto nevie odkiaľ, hej, nikto nevie, kde sa Možno. No ja práve ohľadne tohto mám takú teóriu, načrtla som ju už aj v minulom podcaste. A v meste Lúny sa vlastne stretávame s astermi, ktorí využívajú magické bytosti, aby z nich čerpali moc. Čo sa vlastne deje i v Tróne zo skla, prišli vlastne potvory, nikto nevie odkiaľ, nikto nevie koľko ich je, lenže prišli z inej dimenzie. Využívajú mágiu zo zeme, aby čerpali z nej moc, keďže vysali svoju krajinu. Lenže taktiež sa dozvedáme, keď sa v meste Lúny presunieme do svetu v Akotári, že vlastne Astéri sa nachádzali i v tomto svete a taktiež vysávali mágiu zo zeme a využívali mágiu bytosti, aby sa posilnili. Taktiež sa v meste Lúny dozvedáme, že je ich možné premôcť a zabiť, ale taktiež vieme, že jeden niekedy v minulosti zmizol a už sa neobjavil. Nie je to že ten, ich bolo čo viacej. Nie je to ten, čo zostal Nie je to ten, čo je v Akotare? Nie, to bola ženská. A to bola ženská, ktorá... To bola ženská, ktorá bola uväznená. A uväznili ju predok hviezdnej kráľovnej, princeznej. No. Čo sa vlastne stalo s Maeve? V Tróne zo skla. Oni ju uväznili alebo úplne zabili? Spravila to Aileen, mohla spraviť hocičo. Mňa to len napadlo, že čo keď to bola Maeve z Trónu zo skla? No, tie svetice neprelínajú až takto. Si istá? No 200%. Podľa mňa ani sama Sarah J. Maas nevie, ako moc sa jej svety prelínajú. Je to nemožné kvôli tomu, a to ti poviem spoiler, v Tróne zo skla, keď Aileen padá cez svety, cez portály v poslednom, tak prejde cez Akotar. Hej? Preto ti viem povedať, že to vyzerá, že to všetko ide naraz. Ale ja som čítala túto sériu úplne celú a nespomínam si, že by prešla cez Akotar. No, to není to napísané, že prešla cez Akotar. Je to napísané, že jej takto pomohol. Že ako keby, nepoviem ti ani. Nie, nepoviem ti to. Keď si teraz vezmeme Akotar, ja ho nemám prečítaný, ale ty pracuješ vlastne s teóriou, že Eileen niekto pomohol z Akotaru. Hej? Nie, teória, to tam je napísané. Hej, v podstate. Ale v Akotari ako takom sa ona nevyskytuje, nevyskytuje? Nie. Tak ako vieš, že jej pomohol niekto práve z Akotaru? Normálne som nervózna aj z tej konšpirácie, z toho drvotu. Tam je napísané niečo na ten princíp, že človek jej dopomohol, keď padal, že videla týpka a ženu. Aj to prostredie sa mi zdá, že čo opisovala, tak to bolo, že tiež, že by to malo byť miesto v Akotare, že podľa všetkého, čo ako vravelo sa. Podľa indícií. Hej. Ty inak robíš už druhú veľkú, ja robím druhú malú a asi aj skončím. Ale nemáme málo takto debatu. Však tam je ešte jeden. Aj tak si myslím, že máme teatr. Ale práve preto som vytiahla aj ten mäkší, tuto. To nie je že mäkší. Keby tento došiel, tak stále máme ten mäkší. On není mäkší. Som už poranila na ňom. Hovor mi, mne prepichol celý palec. Mňa by ale zaujímalo... Bože, keď to prečítaš, to bude tak dobré video. Keď to prečítaš, tak môžeme spraviť nové konšpirácie a môžem konečne sa rozhovoriť o niektorých veciach, čo sa nemôžem rozhovoriť.
Ale to není dobré. Konšpiračné teórie sme teraz vymysleli k tejto téme práve preto, aby sme prebrali konšpiračné teórie. Takže ty nám schovávaš nejaké konšpirácie. No? A to není dobré pre ľudí, ktorí už tie knihy čítali, chápeš? Lebo tým pádom... Každý vie, že ty si nedočítala ako teda. Ak je to takto spojilne, normálne ja vás zablokujem. Myslíš si, že ešte sa nejakým spôsobom bude Sarah J. Maas vrácať napríklad do sveta Trónu zo skla? Áno, áno. Myslíš? Lebo ona povedala v jednom interviu, že ešte rozmýšľa nad jednou novelou. Ale kto vie, ako to bude. Len novelou? Neviem, či novelou. To nám ale nedá odpovede na to, čo sa stalo s Lorcanom a Elite, s Dorianom a Manon. To ma trápi, nie Lorcan. Čo? Že to ma trápi, že Dorian ma trápi, nie Lorcan a Elite. Oni sú spokojní. On sa zdal immortality. Žijú spokojne. A my tu máme gumičky. Áno, odložila som si aj tie dopredu a tie v podstate pôjdu semka. Tuto také dve slzičky som si odložila, viete, ja som bola taká múdra. Oficiálne jeden drvod je v háji, hej? Čo? Nebudeš mať nejaký copyright. Nebude mať. Bo to nikto nespozná. Práve. No. Neviem, aké mám tam dať. Lebo tu sú i takéto menšie, takéto. Ako výborná sada, musím uznať. 10 z 10. Toto ti nech. Môj umelecký... Ja mám tu. Máš tu? Ideš toto robiť? Mačka nám nechce povedať určité veci. Takže my sme si to povedali tri konšpiračné teórie. A skončili sme. Áno. Ja som to zarozlila. Ty kokso, ty to ideš fakt navliekať, hej? No. Tak ty si inde. Ja som pôvodne tiež chcela a potom som zistila, že by sme tu sedeli možno ešte ďalšie 3 epizódy. Ja som ale, keďže si mi tak omielala furt a kotár, áno. Ja som strašne zvedavá, že čo sa tam také udeje. Pýtaj sa publika, do spovednice napíšte. Áno, ja sa spýtam, ty nevieš, kto to je? Čo je Amren? Amren sa volá. A čo je Morrigan? Cítim sa vyčlenene. Tak začni čítať. Ale však ja som začala. Tak pokračuj. No. Potrebuješ byť v 3. knihe. Asi si istá, že sa dostanem až tam? Už mám za sebou prvých 100 strán. Aha. A tam sa v podstate nič nedeje. Bude. Ja mám vždycky depresiu, keď čítam knihu, že ako náhle sa dostanem do štádia, že vlastne sa tam nič moc nedeje, tak mňa to nebaví a dočítam knihu len tak nejak akože kvázi z povinnosti. Skvelé to je. To počúvam už 4 roky. Skvelé to je. Začnem to čítať. Nič sa tam nedeje. A to nemôžem. Čo je? Skoro sa mi gorálky odliekli. To skoro zmizli do iných portálov, aby precestovali svety. No. Pretože symbolicky každá korálka je skladačka, ktorá nám zapadá do konšpirácií. A keď ti padne na zem, tak bude v portáli. Tak sa stratí. Nie. V inej dimenzii. V inej dimenzii bude. Ona to bude mať skorej, jak je. 2 hours later. Môžem vám dávať rady do života, ak by ste chceli, kľudne. Napíšte do spovednice. Čo ti spadlo? To sú tie nekonečné portály. To je tá brána do inej dimenzie. Tvoje mačky to nájdu. Áno. To bude jak z trónu zo skla. Kúkaj tam mozaika v slnku.
Po veľmi dlhom rozhodovaní som sa rozhodla, ako vidím, že jak to dopadá toto. Hej, tak som sa rozhodla, že spravím niečo podobné. Či? Tu napočuješ len, jak padajú korálky, ale vďaka tomu, že to lepím, tak pozrite, niektoré sa zachránili. 2000 years later. Vedeli sme sa dve také zásadné teórie konšpiračné, čo Áno, máme. áno. Samozrejme vieme, že je ich viacej. Ak nejakú máte, čo tu nezaznela, tak sa s ňou kľudne podelte do spovedničky dole. A ešte sme zistili, že keď kupujete sady s písmenkami, tak na ktoré písmenka tam nemáte. Napríklad také očko tam nemáte. Hej, vo 2 fontoch. Mám tam 4 fonty a 2 fonty nemajú očko. Ako ani jedno. Nie, že jedno a nemám... Nie, nič, nada. Dobre, to bude pre dnešné video všetko. Poprosíme vás like, koment, nezabudnite napísať, čo si vymyslíte o našich krásnych korunkách, v ktorej postave by ste ju priradili z celej SJMS. Áno, Áno. presne. To už bolo z mojej korunky.